Ja zas kožu šinku hladku, tu mu z lásky priniesť chcem. A nezabudol si na džem. Džem? Veď je v torte, to ty vieš. A prečo mu to nepovieš? Či dieťatku tortu treba? Veď nepije, nie je chleba. Maličký je, pravda gazda. Teraz sa to ešte nezdá, že svet prišiel spasiť on. Láskou svetou. Spieva zvon. Netreba mu naše hračky, ani žiadne čačky mačky. Chce len jedno, túto vec, by sme k sebe dobrí boli. Dobrí boli? Aj v sokoli? Samozrejme, mudrc malý. Ani sme sa nenastali, Ježiško je medzi nami. Spása sveta prišla k nám, volám k všetkým vravím vám. Srdcia svoje nachystajme, koledy mu zaspievajme. Utekajme k Ježiškovi. Ježiško, môj drahý malý, nesieme ti svoje dary. Do krabičky sme ich dali, by sme na ne pamätali. Nebudem sa s nikým hádať, chcem sa prosím viac ovládať. Mamičke vždy pomôžem, lenivosť tak premôžem. Keď otecko domov príde, veľká radosť z toho vzíde. Dlho si ho objímem, šepnem, oci ďakujem. Brata, sestru, babku, deda, nech obíde núdza všetka. Nebudem ich zlostiť veľ, toto trudím, to mi ver. Za tých, čo mi ublížili, modliť sa chcem v tejto chvíli. Zdravie, šťastie, svätý pokoj, všetky rany láskou zahoj, požehnaj nás, Ježiško. Vinčujem na 500 koláče, čujem, keď mi z nich nedáte, spúšťte na vás gače, a keď neberíte, taj nohavice. Majte radosť, buďte zdraví, želáka sa vysmiata, vinčujú sa vám.